let it bang. Zdravím vás zase YouTube kanály Chlapec z dediny. Na to už máme rozebratú komplet Cimper Camper Oleomak 94CX. Tu mám, kúknite na taký ždibic. To je motúrek 1,8 kW. A to je to aj pekne vidieť, jak je chytený. Ale som ho naštartoval, on ide pekne, len už proste nie je to 100%. A do tohto určite investovať nebudem. Lebo ten nový vale, kebyže tam chceta Čínu, tak dobre, ale Čína je to nem dobré u Oleomaku. Takže už mám predčistený karter, tu mám predčistené toto, dneska mi došiel náhradné díly, nový výfuk. Tu som spravil čestu istú maticu, ak mi ten kamarát poradil, takto, lebo tuto som si objednal tento nový kryt. Samozrejme bez matici sa to objednáva. No, tak som si ho vyrobil, lebo nová matica stojí koľko? 12 eur. Ďakujem, neprosím. Takže idem to čo všetko chytiť, vyumývať, vyglancovať a dám dole valec. Aj ten vyumývam a kúknem, v jakom stave je. Keď to bude v dobrom stave, že valec nebude moc chytený, tak ho len so šmirlíkom vyglancujem, vyhladím, nahodím nové krúžky a zalepím to naspäť. Lebo keď to bude, to je taký istý prípad, ak som mal na Husqvarne 262, že valec bol jemne, nebol chytený a bol len nalepený z pístu, na ten valec boli nalepené ten hliník. Ten som zbrúsil a vidíte, Husqvarna ide ak dielo. Dobre, tak idem si toto pomalinky hodiť. Takto pekne. Sem len tento špuntík si musím dať dole, lebo ho tam stratím. No, tak nejde. A tu už mám. Persil. Dobre, a idem si to už pomalinky glancovať. Takto. Aj toto dáme pekne odmočiť. Aby to bolo 1-0, toto netreba. Aha, Magnetron. Ten si dáme odmočiť. Nech je fajnový. Hotovo. Ten si dáme vyumývať. To je čerpadlo. To len prekefujem, to nemusím umývať. A to je tak sio. Toto idem rozebrať a to umieme tiež. No. Už to mám rozebraté. Na tomto píste sú tu viditeľné rýhy. Ale zase to nie je čo strašné, ale na krúžkoch tam sú tí rýhy riadne, tu je to cítiť, aj vidieť. Ale na tom valci, tam to až tak moc poznať není, ako vidíte, je tam, sú to nejaké líšaje, ale tí líšaje sú minimálne. Proste to prosto neviem ani nahmatať. Neviem, čo sa tu stalo, podľa mňa ho asi len prídrelo, malo oleja tam dal, ale aj neviem. Ale není to v zlom stave, je to ešte použiteľné. Dám sem nové krúžky a bude to enonuno. Dobre, ide to do kúpeľa. No. Kartre sú podľa mňa vyglancované až dosť. Toto je nové, toto je staré, akože klobúk dolu. Som to vyglancoval, jak sa len dalo. To sú staré krúžky. Počkejte, skúsim to nájsť, že to je dočubané. Tuto napríklad. To je vidieť, že ak je dokúsaný. Ale tu som už nahodil nové. Pekne funglovice. Píst či valec som tiež vyglancoval, čo to len išlo. Takisto aj sacu prírubu. To bolo úplne, že tam ste videli, však videli ste video, ktoré som tam mal. Tam nebolo vidieť nič. Také to bolo špinavé. No a idem to už pomalinky skladať dokopy. No čo povíte, dobre som sa s tú Oleomak vyhral. Všetko vyglancované. Výfučík pekne daný. Vyzerá jak nová. Nebudem učil štartovať, dal som tam čo tmel. Takže toto máte sitič, keď odpáli. Dáte ho dohora, chytí vysoké otlačky, cvakne, hore vypatí. Pekne. Ten došlo by som ešte nepritiahol. Kurva.
Takže tému sa budeme sa priťahnuť. Ale ináč, jebenky. Čo povíte na ňu? Pohrajkal som sa s ňou pekne, ne? Tak zajtra bude štart. Takže uvidíme, čo to bude. Ak sa vám táto olejomak ľúbila, 941CX, poprosím odber, radšej zdieľajte a uvidíme sa pri druhej časti. Štart. Zatiaľ. Čaute.